Takže je to tu vyhlásenie súťaže. Mám tu takýto ten papierik, pretože vôbec ste sa s mne prihlásila som iba jedna. No a ideme teda na to. Zavriem oči. No, ešte. Keďže je to len tak bude to hneď prvé miesto. Takže ja zatváram oči. A je to šlejch kone, alebo teda áno, kone šlejch, len ja som to zle napísala. Prepáč, ak som to zle napísala, ale v rýchlosti som si nevedela spomenúť. A ty si chcela nový kôň, ale bude to asi až niekedy na budúci týždeň. Takže dúfam, že to nevadí. A teda ešte prosím vás otázky, ale moc vám ďakujem, že ste napísali otázky k druhým správam. No, takže takto. Tak. Zaostri sa. Takto. Máme len jedného výhercu, keďže vám sa nejak nechcelo. Ale keď chcete ďalšiu súťaž, tak napíšte do komentára. A ja ti strašne gratulujem. A napíšte, to chceš seriál, film alebo minifilm. Ale asi najskôr to bude film, že? No. A uvidíme sa v ďalšom videu. Čauko!